Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to? Po zhliadnutí ďalšieho videa zo série Programujeme s Yetim, kde sa venujeme webovému vývoju, už takto kričať nebudete. Čaká nás level šialený prežúvavci. Obraň sa pred útokom prežúvavcov. Rozbij truhlicu a získaj poklady. Ciele, otvor truhlicu, zostan nažive. Tu máme podmienku ak, inak ak, inak. Syntax je pre Python, pre JavaScript. Sa to zmení tým spôsobom, že tá podmienka musí byť v zátvorke a nepoužíva sa dvojbodka a to, čo sa má vykonať, nebude odsadené o 4 medzery, ale bude to v množinových zátvorkách. Máme tu cyklus val true, ktorý začína tu, touto zátvorkou a končí až touto. Na riadku 7 si pomocou metódy nájde najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej nepriateľa. Na riadku 8 si zistíme vzdialenosť ku nepriateľovi a uložíme si ju do premennej distance. Na riadku 9 zistíme pomocou metódy je pripravené, či je pripravené sekanie. Sekanie to je taký úder, ktorým zabijeme súčasne viacej protivníkov. Jeho nevýhodou je však to, že sa dá použiť iba raz za určitú dobu. A navyše treba mať na to vhodný meč a my ho momentálne nemáme. Takže si zmeníme výstroj. A tento meč sa dá použiť na sekanie klív. Takže ak je to sekanie pripravené, tu vidíme, že ten cooldown, to ochludnenie je 10 sekúnd. Takže ak je pripravené to sekanie, tak budeme sekať. To, čo sa má vykonať, je v množinových zátvorkách, ak je tá podmienka splnená. Takže sekaj. Inak, ak vzdialenosť je menšia ako 5, zaútočíme na prežúvavca, ktorý sa priblížil. Inak zaútočíme na truhlicu. Truhlica má anglický názov chest, je to reťazec a keď je reťazec, tak používame úvodzovky. Program je hotový. Odoslať. Kliv bolo pripravené. Použili sme ho. Teraz útočíme na truhlicu. Odvážny, šialený prežúvavec. Toho sme zabili. A získali sme poklad. Končím lekciu, kde sme sa venovali podmienke if, else, čiže inak, a else if, inak ak.